Počúvate podcast Otvorené a dnes sa to zviete. To, čo nám môže robiť v komunikácii problém, častokrát je napríklad to, že navonok sa komunikácia tvári byť veľmi racionálna a veľmi konštruktívna, ale vlastne je tam tá druhá línia tej nevypovedanej emócie, ktorá tam niekde za tým je a ktorá sa napríklad pretaví do tónu hlasu alebo proste do výrazov, ktoré používam a podobne. A potom je tam protirečenie. Potom vlastne tá druhá strana počuje, že ja jej síce tvrdím, že som super racionálny a rozumný a na druhej strane tam je proste silná emócia, ktorú spúšťam a prenášam aj na tú druhú stranu. A vlastne niekedy nevedia, alebo je to nepríjemné potom pre ľudí, že ako s tým vôbec môžu naložiť. Podcast Otvorené vám prináša Otvorená hra, strategický partner pri rozvoji lídrov a firemnej kultúry. Každý človek je iný, pochádza z iného prostredia, používa iný jazyk a s niekým sa nám komunikuje jednoducho a cítime, že sme na rovnakej vlne a s iným naopak ťažko, až nám to prípada niekedy nemožné. Dnes ma zaujíma, prečo sa to deje a čo s tým môžeme robiť, aby sme si lepšie porozumeli, predchádzali konfliktom a frustrácii. A pozrieme sa teda na to, ako môžeme zlepšiť našu komunikáciu a napríklad aj pri delegovaní úloh, aké pri tom robíme. Ja som Domča a môjim dnešným parťakom na rozhovor je Miško Šoltes. Čau. Ahoj, ahoj. Mišo je spoluzakladateľ Otvorenej hry, je to lektor komunikačnej zručnosti a myslím, že tu mám teda tú správnu osobu, s ktorou sa môžem o tomto porozprávať. A som zvedavá, ako nás dnes pôjde, pretože my sme spolu ešte nenahrávali podcast, tak... Tak verím, že to nejako zimprovizujeme. Presne na to sa spolieham. Super, ja by som ti to chcela ukázať na nejakom konkrétnom príklade a chcela by som, aby sme to tak rozobrali, že čo sa vlastne v tej komunikácii, keď si odovzdávame informácie, deje a že možno, že aké to má nejaké fázy alebo že čo nerobiť. A skúsme to spraviť tak, že ti teda prečítam nejaký príklad a na ňom si to môžeme potom rozobrať. OK. Dobre. Takže mám tu nejakého projektového manažéra, Jana, ktorý zadáva úlohu mladej grafickej dizajnerke Lenke a teda ona je tým poslucháčom a chce od nej, aby pripravila návrh nejakej novej web stránky pre klienta. No a Jano je v strese, už má málo času a Lenke vlastne rýchlo proste odovzdá informáciu, priprav nám pekný návrh web stránky pre klienta XY. Potrebujeme to mať hotové do konca týždňa. No a teda Lenka sa pustí do práce, ale na konci týždňa príde s návrhom, ktorý Jarovi vôbec nevyhovuje. Hej, tak to je nejaká základ a že poďme si povedať, že čo sa vlastne v tejto komunikácii deje a čo môžeme zlepšiť. Dobre, kde začať? Asi začať najlepšie na úplnom začiatku. A mnohí z nás si možno aj niekedy neuvedomujeme, že kde vlastne tá komunikácia začína. Lebo ona nezačína tým, že povieme prvé slovo, ale vlastne začne ešte tým, ako si vôbec začneme tú ideu formulovať v našej hlave a ako sa vôbec pripravíme na to, že niečo niekomu povieme. A už tam dochádza rôznym šumom, k rôznym skresleniam v komunikácii, ktoré sú na základe trebárs, ako bolo spomenuté. Situácia bola teda tá, že je Jano pod tlakom. To znamená, má možno nejakú emóciu, má nejaký stres, má možno nejaké ďalšie 3 línie rozmýšľania o iných veciach a tento zámer, ktorý chce odkomunikovať, je len jednou z nejakých týchto línií, ktoré sa mu možno aj miešajú. Plus možno má málo času na to, aby si sformuloval, čo presne chce odkomunikovať, akým spôsobom to chce povedať, ako si chce overiť, že tá informácia prešla na druhú stranu. A tým pádom už celá tá príprava, vlastne môžu tam vznikať šumy, hej, sú tam proste viaceré možnosti, ako tie šumy vzniknú. Môže to byť, že teda naozaj nesformuluje si ten zámer jasne a presne, tým pádom vlastne aj tej Lenke nepovie, čo presne od nej očakáva. A môže sa stať, že na základe predošlej skúsenosti, kedy Lenke niečo zadával a proste ona to pochopila a vysvetlila si to rovnako, mohlo to byť napríklad aj náhoda, alebo že v niektorých inej téme už boli zladení, tak predpokladá, že aj tentokrát to tak bude a že Lenka proste na základe pár jeho možno viet alebo nejaké formulácie presne pochopí, že čo on od nej vlastne potrebuje a že si s tým poradí. Čiže už v tomto prvom kroku samozrejme sú veci, ktoré sa s tým potom dajú urobiť, ale teda
už tu môže dojsť k nejakým skresleniam. Vôbec predtým, než bude povedané prvé slovo. Čiže z toho si beriem, že vlastne vznikajú teda komunikačné šumy, z toho, že ja nemám ako keby jasne stanovený aj môj nejaký zámer, že čo chcem vlastne dosiahnuť. A zároveň tam som počula, že sú tam nejaké predpoklady, ktoré máme. Áno, ono sa tam vlastne mieša viacero úrovní naraz, alebo viacero vstupov naraz, lebo však jednak emócie nás vždy ovplyvňujú nás predošlá skúsenosť, ktorú máme, nejaké naše názory na to, ako by to malo byť, alebo predpoklady k takýmto typom situácie, keď niečo delegujem. Plus ten aktuálny stav, v ktorom teraz sme. No a z tohto celého mixu, to čo teda nakoniec vznikne, tak môže tým pádom v rôznych týchto oblastiach byť nejasné. Ono, komunikácia je vždy nejasná. Nikdy nebudeme mať ten typ, teda pokiaľ sa nenaučíme nejakú ako analógovú telepatiu, alebo teda niečo, kde presne do bodky prenesieme jednu myšlienku druhému človeku, tak kým nebudeme mať takúto technológiu, tak jednoducho vždy tam budú vznikať nejasnosti. Už kvôli tomu, kvôli principiálne, ako komunikácia funguje. Že my komplexné myšlienky a komplexné deje, ktoré sa v nás dejú, vlastne preložíme do pomerne jednoduchých slov a vied, vyskladáme tie slova a vety, samozrejme ešte sa pripojí nejaká neverbálna časť toho, čiže tón hlasu, rýchlosť reči, tempo reči a náš výraz tvárový a tak ďalej, ktorý to tiež celé ovplyvňuje. Ale stále je to veľmi výrazne zjednodušené oproti tomu, aká je realita, alebo čo vlastne ja chcem podať v rámci tej myšlienky. No a potom ešte tá druhá strana si to samozrejme musí celé zase rozkódovať. Čiže ako keby znova z tej zjednodušenej formy vytvoriť tú komplexnú myšlienku. Ale tá komplexná myšlienka už vznikne v tom druhom mozgu druhého človeka a tým pádom už náš filter, ktorý máme. Tak už pôjde podľa jeho skúseností, podľa jeho filtrov, podľa jeho slov a predstav, ktoré využíva. Čiže ja keby som teraz trebárs vám povedal, že predstavte si veľkého psa, tak je to pomerne zjednodušujúce pomenovanie pre niečo. Samozrejme, my rozumieme, čo to je veľký pes, ale niekto si možno predstaví Bernardína, niekto si predstaví Labradora, niekto si predstaví vlčiaka a niekto si predstaví súhvezdie veľký pes. A niekto si predstaví ešte možno niečo úplne iné. Niekto na to môže mať naviazanú traumatickú skúsenosť a že ich napadol pes a spustí im to ešte nejaký úplne iný proces. Ale presne toto je vlastne to, čo sa nám deje v komunikácii, že každý si to preženie tými svojimi filtrami a tým pádom ten výsledok môže byť úplne iná predstava, než tú, ktorú som myslel ja ako komunikátor. Problém nastane vtedy, keď ja vlastne mám niekde na pozadí predpoklad, že však ja sa vyjadrujem jasne, tak predsa tá druhá strana to musí pochopiť jasne. Alebo nebodaj ešte, keď tam mám predpoklad, že keď ja som sa vyjadril jasne, tak vlastne je chyba na strane tej druhej. No, myslím si, že mne sa toto trochu deje, že potom začnem, že keď sa mi stane situácia, že niekomu odovzdávam informáciu, tak ja áno, predpokladám, že som povedal dostatočne jasne, ale potom, keď sa to vlastne ako nedieje, tak ja mám zasa pochybnosť, že vlastne ako kde som zlyhala, alebo že či som ju odovzdala teda dostatočne jasne, že to začne potom ako spochybňovať, čo som vlastne povedala, nepovedala. Áno, a toto je určite vec, ktorá sa deje všetkým z nás do istej miery. Nemyslím si však, že je to nutne o zlyhaní tom ľudskom, ale je to vlastne o tom prirodzenom zlyhávaní komunikácie alebo tej ako vlastnosti komunikácie, že ona je proste zjednodušujúca a nedokonalá. A tým pádom len to, čo nastalo, je vlastne to, že v nejakej forme došlo k prílišnému zjednodušeniu, ktoré umožnilo odlišnú interpretáciu na druhej strane, ktorá bola natoľko odlišná alebo zásadne odlišná, že teda bola vlastne tým pádom iná, protichodná, alebo jednoducho proti tomu očakávaniu, ktoré si mala ty. To znamená, že bola... Počkaj, že kde som vlastne ako potom mohla zlyhať? Alebo keď sa vrátime k tomu vlastne príkladu, ktorý máme, tak čo môžeme vlastne urobiť lepšie, aby sme dokázali tú komunikáciu zjednodušiť? Ako my vieme tú komunikáciu ovplyvniť vlastne v tých rôznych krokoch. Samozrejme, na úvod nám vždy pomôže to, aby sme
si my sami jasne sformulovali, že čo má byť ten náš zámer, alebo zámery, častokrát sú tam viaceré, a boli si ich vôbec vedomi. Treba, keď chcem niekomu povedať, že si sformulujem zámer, že chcem niekomu povedať spätnú väzbu, ale v skutočnosti ešte na pozadí mám zámer, že napríklad chcem vyventilovať svoje emócie a chcem vlastne niekomu dať zároveň aj nejakú kritiku alebo hodnotenie, a ešte tam môže byť niečo ďalšie prípadne, tak je vôbec dobre si uvedomiť, že aha, toto sa vo mne deje. Vlastne sa zastaviť a povedať si, že dobre, že okrem toho, že chcem dať spätnú väzbu, ešte tam cítim aj nejakú emóciu a niečo, čo ma škrie, a asi aj to by som chcel proste vyriešiť, alebo si potom môžem už vybrať, že dobre, síce to tam cítim, ale teraz nie je ten správny čas na tú emóciu, ale tým pádom už ovplyvňujem to, akým spôsobom sformulujem vlastne tú komunikáciu. Keď sa vedome rozhodnem, že tam nechcem dať tú emóciu, tak tým pádom sa mi to podarí lepšie, ako keď by som to nechal na tom podvedomí a vlastne síce mu začnem rozprávať spätnú väzbu, ale napríklad svojou neverbálkou mu tam jasne začnem vnášať nejakú negatívnu emóciu. Dobre, čiže to môže byť napríklad situácia, že ja som teda od kolegu niečo chcela, aby urobil, ale on to nespravil, alebo to spravil inak. A ja som teraz nahnevaná, pretože ja teraz nedodám napríklad môjmu šéfovi nejaké podklady, ktoré odo mňa chcel, ktoré som potrebovala od kolegu. Hej, čiže vo mne teda začne narastať hnev, lebo on to teda, ja som to od neho potrebovala a neurobil to. Čiže u mňa ten komunikačný zámer v tomto je čo, že čo s tým môžem urobiť? Že ideálne je, keď ja oddelím vlastne ten hnev, že dobre, viem, že som nahnevaná, ale že mi to nepomôže vyriešiť tú situáciu. Čiže ja teda pôjdem za ním a čo urobím? Ak to chcem... Ako možnosti sú samozrejme viaceré, ale teda to, čo je to prvé kľúčové, je to, že vlastne, že si uvedomuješ to, že máš aj ten hnev. Lebo to už ti umožňuje tú flexibilitu povedať, že OK, ako s tým idem naložiť. Treba aj v rámci ako asertívnej komunikácie dá sa pomenovať to, že ja sa teraz cítim byť nahnevaná. Že proste, a toto je ten zdroj môjho hnevu. Pomenovať to tomu druhému. Tým pádom alebo tá druhá strana, ona vlastne vidí, čo sa v nás deje, stávame sa transparentnejšími a teda tým pádom ona vidí tie naše zámery, ktoré za tým máme, alebo to, čo vlastne formuje tú našu komunikáciu. Čiže je iné, keď poviem tej druhej strane, že dobre, OK, toto sa stalo, teraz jedna moja potreba je vyriešiť to, druhá to, čo sa mi deje, je to, že ma to proste hnevá, a treba ako za tým je zámer, že dobre, ja ako nechcem sa s tebou hádať alebo nechcem sa hnevať, zároveň ten hnev mám, takže ako minimálne sa ospravedlňujem v tejto chvíli, alebo to odložme na neskôr, kedy sa ja prestanem hnevať, alebo jednoducho len teda tým, že som ti povedal, tak môžeš aj ty s tým nejako naložiť a možno aj ty máš nejakú emóciu, ktorú máš, a tým pádom už máme tie emócie vypovedané, už nie sú tam iba niekde na pozadí, lebo oni tam tak či tak presiaknú. Hej, a my ako sociálne bytosti to proste čítame, cítime to z toho. Zažívame to v tom, a to, čo nám môže robiť v komunikácii problém, častokrát je napríklad to, že navonok sa komunikácia tvári byť veľmi racionálna a veľmi konštruktívna, ale vlastne je tam tá druhá línia tej nevypovedanej emócie, ktorá tam niekde za tým je a ktorá sa napríklad pretaví do tónu hlasu alebo proste do výrazov, ktoré používam a podobne. A potom je tam protirečenie. Potom vlastne tá druhá strana počuje, že ja jej síce tvrdím, že som super racionálny a rozumný, a na druhej strane tam je proste silná emócia, ktorú spúšťam a prenášam aj na tú druhú stranu. A vlastne niekedy nevedia, alebo je to nepríjemné potom pre ľudí, že ako s tým vôbec môžu naložiť. No chápem, že je to asi také podvedomé vnímanie, že je tam nejaký rozpor. Ja si viem predstaviť, že by ma ako asi vyrušovalo, že niekto príde ako s hnevom, ale snaží sa to potlačať. Ono akože, to je štandard podľa mňa v mnohých hádkach, kedy proste na vás kričí druhá strana, že ale ja sa nehnevám. Hej, proste. Ale ja sa snažím proste komunikovať racionálne a ty sa tu celý čas proste opúšťaš a ja sa nehnevám. Hej, dobre, a pritom je tam jasný prejav hnevu, ktorý je pre tú druhú stranu čitateľný a prenáša sa. A teraz je tam to protirečenie. To, čo samozrejme pomôže, by bolo to, áno, kebyže každá tá strana si uvedomí, že má tam aj tú emočnú zložku,
už to uvedomenie si potom umožňuje s ňou ďalej pracovať. Hej. Chce to samozrejme aj nejaký postoj k tomu. Hej. To znamená postoj, že chcem s tým pracovať. Hej. Akože keď nechcem so svojimi emóciami pracovať alebo so svojimi zámermi pracovať, no tak to asi robiť nebudem, ale pokiaľ chcem, pokiaľ si ich viem všimnúť, viem si ich uvedomiť a viem ich pomenovať tej druhej strane, tak to sú už také akože fajn kroky, ktoré odstraňujú nejaký ten šum z komunikácie. No, v tomto mi asi príde naozaj dôležité to vedieť, ako pomenovať. Lebo ako náhle už ja pomenujem tú vec, tak už vlastne nie je ako keby zamlčená, alebo nejde mi ju vyvracať. A za mňa aspoň, že ja s tým viem lepšie pracovať. Že dobre, si nahnevaný, OK, beriem to ako fakt a teraz, že poďme sa pozrieť práve možno racionálne na to, že čo s tým vieme urobiť. Plus vlastne my v každej tej komunikácii máme nejaké predpoklady, nejaké očakávania, ktoré sú tam na pozadí. Opäť vie to veľmi pomôcť pri formulovaní tej požiadavky alebo toho zámeru pre tú druhú osobu. Vlastne pomenovať tieto predpoklady, z ktorých vychádzame. Dajme príklad. Treba z toho delegovania, tak ten Jano by vlastne mohol proste pomenovať, že okrem toho pracovného zadania, tej web stránky, tak by mohol pomenovať, že dobrá, predpokladám, že tú web stránku spravíš podobne, ako si ju robila naposledy a že bude spĺňať tieto nejaké kvality a že zároveň, áno, predpokladám do istej miery, že máš dostatočne veľa času a kapacity na to, aby si ju do piatka stihla, lebo samozrejme, keď nemáš, tak sa musíme vyriešiť najskôr to. Lebo to, čo sa tam presne môže zamlčať v tej komunikácii je, že treba sa ako Jano to oddeleguje a teraz Lenka mu ani nestihne povedať, že ona vlastne nemá na to poriadne čas, alebo sa nestihne nad tým zamyslieť, že či na to má čas. V tej chvíli, teraz Jano už odíde, jej to ostane a ona potom zistí, že vlastne na to má polovicu času oproti tomu, čo by bolo také ako optimálne. A tým pádom to, čo nastane vlastne na jej strane, je, že sa bude snažiť tú úlohu splniť. Nevykomunikuje to spätne, lebo zase tam je predpoklad, ona zase môže mať predpoklad, že dobrá, ale Jano je vyťažený, očividne bol pod stresom, teraz má ďalších x proste povinností, preto to na mňa delegoval a tým pádom ja to musím, alebo očakáva sa odo mňa, že to príjmem a že s tým spravím to najlepšie, čo sa dá. Hej, ale môže si tam zase doplňať ten nejaký svoj narratív, tie svoje predpoklady. Hej, že, no ale možno Jano neočakáva, že to urobím až tak detailne a dobre, lebo Jano vie, že je to krátky termín a že ja som tiež popri tom pracovne vyťažená. A tam už sa ich predpoklad môže proste niekde líšiť. Že Jano čaká, že ona to spraví podľa jej najvyšších štandardov a ona očakáva, že Jano očakáva, že to urobí podľa nižších štandardov, lebo je na to menej času. Tieto očakávania, ak si oni dvaja nevypovedali, tak to je proste automaticky potenciálny zdroj konfliktu. Dobre, tak ako by to akože teda mohlo vyzerať v tom procese, keď si hovoril, že teda je tam že proces nejaká že prípravná fáza, alebo teda, že formulovanie toho zámeru, potom vlastne to odovzdanie informácií a potom ešte asi nejaký čas po. Tak ako by to tak ideálne mohlo vyzerať? Tak ideálne by si Jano mohol sformulovať, že teda aspoň tie základné očakávania, ktoré od toho má, teda okrem toho samotného zadania, že aké je teda očakávanie na kvalitu, na tú rýchlosť dodania, ako to spolu súvisí, že či teda povie Lenke napríklad, že dobre, viem, že to je pre tebe, že to sú iba 3 dní a ty máš kopec dní aj roboty, takže neočakávam, že tá kvalita bude taká ako štandardne, alebo naopak, že jej povie, prioritizuj túto stránku, lebo je to kľúčový klient a očakávam tam vysokú kvalitu, je OK, ak nespravíš nejakú inú robotu. Že to, ak je jej manažér a šéf a nejako proste na to má vplyv, tak jednoducho toto sú veci, ktoré by sa ešte pri tej delegácii mal v podstate si on urovnať. Samozrejme, ak to neurobí, ešte stále je tam tá možnosť, že to urobí Lenka a tá sa ho na toto dopýta. Ale ak sa bavíme o tom, že ako sa ideálne môže pripraviť každý na tú komunikáciu, tak v tom prípade áno, môže ideálne si premyslieť tie jednotlivé očakávania a predpoklady, ktoré má za tým. A ideálne ich teda aj sformulovať a Lenke ich povedať. Následne je potom ešte, samozrejme, keď prebehne nejaká tá prvá komunikácia, je tam veľmi vhodné dať priestor na otázky, na ďalšie dopytovanie sa. Poprvé, Jano by sa mal popýtať Lenky ešte na to, že ako to teda, aké má ona predpoklady za tým, ako to ona vníma a či jej to nenabúrava niečo, hej? A či tam nie je napríklad to, že síce keď je to tak v rýchlosti, tak by mu to nepovedala, ale je to proste dôležité. A rovnako Lenka môže mať to, že sa teda Jana spýta,
na to, že či teda sedia tie predpoklady, či sú v nich vyladení. Že ak napríklad sa môže spýtať na to, že akú teda presne očakáva kvalitu, keď je to v takomto krátkom konaní. Či očakáva, že to bude tip-top a tým pádom ona sa musí nastaviť na iné priority, alebo očakáva, že to bude iba návrh a tým pádom ona si to zvládne spraviť popri tom, čo má. To mi ako napadá to, že vlastne pokiaľ sa deje to, že odozdávam tú informáciu veľmi rýchlo, alebo že delegujem, a to si aj pomenoval, že niekedy ja mám pocit, že sa ani nestihnem vlastne zamyslieť nad tým, že čo to všetko obnáša. Áno. Hej, a už tam vlastne vzniká aj ten tlak na to, že Ježišmaria, musím to urobiť, teraz je to odo mňa šéf, potrebujem to doručiť do nejakého času a teraz, že možno aj v tomto, že vieme urobiť aj nejaké opatrenia potom, alebo že dobre, keď aj nestihnem hneď si to nejako odkomunikovať, tak potom ako ideálne asi dať vedieť, nie? Že... Áno, akože ideálny stav by bol ten, keby sme si tú chvíľu času našli už tam na začiatku. Je to najhoršie, čo sa môže diať a deje sa to občas v rôznych biznisoch, hlavne aj keď napríklad medzinárodne sú iné očakávania, že ľudia cítia napríklad tlak a teraz keď sa my spýtame tej druhej strany, ktorá je treba z inej kultúry, ktorá má tendenciu na všetko povedať áno a vlastne vôbec nerozmýšľať, lebo je to kultúra vyhovenia nejakého, tak hej, u nás je to, v tomto prípade je to možno menej extrémne, ale stále to tam môže byť, že proste ako firemná kultúra je nastavená tak, že máme tendenciu prijímať proste všetko, čo nám náš nadriadený povie a až potom hasiť neskôr, tak vlastne tam potom v tej komunikácii chýbajú, toto chýba vypovedané. Keby si to tí ľudia navzájom vypovedali, že dobre, je toto naozaj naša firemná kultúra, chceme to takto mať, hej, že by to otvoril ten šéf aj s tým tímom, hej, že vidíme, že sa to tu deje, vidíme, že sa tu deje to, že opakovane sa napríklad niečo deleguje, všetci povedia na to, že áno, jasné, urobíme, ale potom to dorábajú v nedeľu večer, alebo proste sú preťažení, alebo sa to nestíha. A zažil som také firmy, presne, že jednoducho vypovedaná kultúra navonok bola tá, že žiadne nadčasy, proste, že hlavne sa fokusujte na svoju prácu počas práce a na oddych doma, ale tá reálna žitá kultúra bola presný opak, že proste ľudia si sami od seba preberali neuveriteľné množstvo práce, ktoré riešili následne piatok, sobotu, v nedeľu a mali na seba takéto proste vysoké očakávanie. Niekde vlastne bolo povedané v jednej línii, že tá kultúra je nežiaduca, ale v druhej línii bolo to, že vlastne ona taká je a nikde nebolo potom odkomunikované, že čo to teraz znamená. Keby nenašli si ten čas si povedať, že vidíme tu silné protirečenie a že čo teda vlastne s tým ideme robiť. Len si každá strana domýšľala niečo iné v podstate. To sa dá robiť s tým, keď máme pocit, že sme porozumeli tomu, čo tá druhá osoba od nás chce. Mám pocit, že to je ako dosť veľký problém, že ja často ako si myslím, že ja rozumiem tomu, čo mám urobiť. Áno, tam samozrejme a diať sa to bude, že teda si myslíme, že sme porozumeli a že tomu vnímame jasne a potom teda dojdeme do toho cieľa a vidíme, že to bolo inak. Ak sa to stane raz alebo zriedka, je to proste nejaká pomerne náhodná šanca, že sa to udeje, ak sa to deje opakovane, tak zase je to podľa mňa o tom pomenovať si že dobre, nám dvom sa opakovane deje to, že sa na niečom dohodneme, myslíme si, že to je to isté a je to úplne iné. Že aké otázky sa tým pádom vieme my sa pýtať, aby sme v tom mali jasno. Ja treba veľakrát používam takú ako vnútornú pomôcku, že kým nemám úplne jasnú, aj vizuálnu, aj proste možno s ďalšími modalitami predstavu, čo sa odo mňa očakáva, alebo čo mám urobiť, tak sa proste pýtam. Že preskočím tú fázu toho, že však jasne domyslím si, pokiaľ mi to tá druhá osoba nepopíše, tak sa pýtam na ten popis, že ako to teda, ako si to predstavuje, ako to má vyzerať, kedy, kde, s kým, čo má byť výsledok, aké sú tie kritéria. Proste, že naozaj sa... Ideš do detailu. Teda. Tak, hej, a to aj v našom biznise, že proste keď ideme niekde do firmy a ideme nastavovať nejaké, komunikačný tréning, tak jasné, ľahko by sa mohlo stať to, že
firma povie, že no, my si prosíme asertívnu komunikáciu. A ja si už začnem domýšľať, dobre, tak asi majú málo asertívnych ľudí a proste potrebujú mať nejakú jasnejšiu partnerskú a už si idem svoj narratív. Hej, a poviem firme, jasné, my vám to nachystáme, bude to presne také, ako chcete, vaši ľudia budú mať tréning asertívnej komunikácie. Ale niekde neskôr by sa mohlo v tomto prípade veľmi ľahko ukázať, a stalo sa nám to určite párkrát, že sme sa málo pýtali a vlastne tá očakávanie bolo úplne niečo iné. Tá predstava, ktorá za tým bola úplne niečo iné a po v podstate kvalitnom nejakom zmapovaní alebo zdiagnostikovaní, čiže naozaj, že položení rôznych otázok sme častokrát došli k tomu, že vlastne to vôbec nebolo o žiadnej asertívnej komunikácii, ale o niečom úplne inom, čo sa skrývalo pod týmto pojmom. Hej, a áno, tam je tá pasca, že ja, ak som expert na vzdelávanie trebárs tej asertívnej komunikácie, tak ja ten koncept celý poznám. Čiže mne, keď niekto povie, tak ja predstavu mám detailnú, že čo to má byť. Lenže mnohokrát to, že mi to povie ten človek, tá predstava na jeho strane není tá moja a z toho som si ja vedomý. Tým pádom ja musím najskôr zistiť, že čo je vôbec tá jeho predstava, predtým, než to zabalíme do nejakého pojmu. Ako je treba asertívna komunikácia. A veľakrát, neviem, z kritického myslenia, čo bol nejaký pojem, ktorý použil klient, sme sa nakoniec dostali do niečo úplne iného. A vlastne sme zistili, že neviem, že to má byť o napríklad práve tej delegácii alebo o spätnej väzbe. O to mi ako napadá ale to, že je super, ak ty si vlastne odborník na to, lebo ty už vieš, na čo sa môžeš zamerať. Že jedna vec si uvedomíš, dobre, potrebuješ detaily na to, aby si vedel, na čo sa sústrediť, ale že vieš sa na čo pýtať. A to mi príde akože veľmi dôležité v tom, že záleží asi vedieť, rozpoznávať, s kým sa rozprávam a aký detail mu musím dať ja a na čo sa vie možno po prípade on dopýtať, pretože aj tá úroveň znalostí a zručnosti je iná s každým človekom a podľa mňa aj tamto zlyháva, keď ja predpokladám, že ten druhý človek vie a nedopisuje sa, takže tým pádom predpokladám, že vie. Áno. Áno, a to je samozrejme tiež pasca, hej, o ktorej som počul x-krát, že sa ľuďom stala, ja neviem, proste chceli si objednať trebárs rekonštrukciu bytu a teraz oni rozprávali tej stavebnej firme, že čo všetko chcú a oni na všetko im kývali, proste všetkému rozumeli. Tým pádom ten klient má pocit, že naozaj k tomu porozumeniu došlo, ale potom keď videli ten výsledok, tú realizáciu, tak to proste bolo výrazne odlišné. Ale keď sa pozerali na to, čo bolo niekde spísané, v podstate ako či už poznámky alebo v maili, že čo sú tie kritéria, tak oni vlastne sedeli, len sa dali interpretovať rôznymi spôsobmi. Takže tam potom samozrejme tá expertíza je v tom, že keď vidím slovo, ktoré sa dá interpretovať rôznym spôsobom a mám tú skúsenosť, tak proste musím zistiť, že ktorý práve ten spôsob to je. Že keď to má byť, ja neviem, fancy web stránka, tak čo presne je akože skryté za slovom fancy, alebo pekná, alebo moderná, alebo responsívna. Čo je tých ďalších 35 slov, alebo rôznych akože kategórií, ktoré to vlastne znamená pre toho daného klienta, trebárs, alebo teda pre toho môjho nadriadeného. No, k tomu to ešte napadá jedna vec, že pri tom dopytovaní sa otázok. Ja som mala s tým sama trochu keby problém, že ako náhle som sa ako začala dopytovať, tak tým sa to ako jedna tá komunikácia predĺžuje. A druhá, že môže vytvárať dojem, že vlastne neviem. Že ja mám ako keby, že veľa otázok k tomu. Že pracovať vlastne s tým, že to nie je preto, že ja neviem, ale preto, že si potrebujeme vyšpecifikovať, že o čo sa tu jedná. Pretože ja som sa začala, nerobím to úplne vždy, ale fakt sa pýtať otázky doplňujúce, aby som pochopila, o čo ide. Pretože som veľakrát narazila na to, že si poviem, že áno, alebo bavíme sa aj v práci o nejakej téme a ja vlastne nerozumiem. Že keď navyše som aj nová v tíme, nemám kontext, neviem presne, ako to tam funguje, alebo nové technológie, že mám pocit, že práve toto sú momenty, kedy naozaj treba dbať o to, si vysvetľovať veci a nepoužívať skratky a radšej sa zastavovať a ísť do detailov. Určite áno, akože v tom dlhodobejšom komunikačnom procese je veľmi dôležité si tie kľúčové veci ujasňovať čím skôr, pretože inak tam potom vzniká vlastne taký ten dlhodobý nános nejasnosti, ktorý je vlastne o tom, že
Však áno, však keď sme sa 5 krát nejako dohodli a nejak to bolo, tak predpokladám, že to bude aj 6. krát a tak ďalej a teraz akože není tam potom tým pádom vybudovaný ten zvyk tej jasnosti a toho takého neustáleho ujasňovania si veci. A ľahko tam potom vzniknú také tie hlboké zakorenené predpoklady, ktoré už potom nazývame firemnou kultúrou v podstate do istej miery. A teraz nemyslím firemná kultúra, ktorá je napísaná niekde na papieri, ale tá, ktorá je reálne žitá. A v mnohých firmách je to firemná kultúra práve do istej miery tej nejasnosti alebo vlastne toho, že firemná kultúra, ktorú ľudia potom povedia, samozrejme, keď je to v neformálnom prostredí, že sa, nazvime to, že sa sťažujú treba na firmu, tak mnohokrát z tohto vzniká, že dobre, tak u nás je firemná kultúra nejakých komunikačných šumov, že my si tam proste nerozumieme. Že každý sa oháňa nejakými pojmami a skratkami a kadečím proste, ale vlastne každý tým myslí niečo iné, alebo sú tie pojmy prázdne svojím spôsobom. Sú používané len na to, aby ako keby zakryli nejakú tú nejasnosť, ktorá je za tým. Vieš mi dať nejaký príklad, alebo to nie? Veľakrát, teraz treba tak, že vo firmách sú, čo som aj navnímal, sú také všelijaké tie nové, či už technologické, alebo proste nejaké prístupové pojmy. Ja neviem, to povie, že to je agile, hej, a my sme agilní. A teraz akože, keď pôjdem do 15 firiem, tak v každej tej firme to bude znamenať niečo iné. A ešte aj v tej jednej firme, keď sa popýtam 30 ľudí, tak každý si pod tým pojmom predstavuje niečo úplne že iné. Pre niekoho je to proste kopec byrokracie navyše, pre niekoho je to nejaký mindset slobody a zodpovednosti, pre niekoho je to a to v tej istej firme. Lebo si to tí ľudia nikdy ako nezladili a nešli do detailu, proste dostali nejaký pojem a bolo im povedané, že tomu majú rozumieť, tak si to každý vysvetlil podľa seba. Možno dostali nejaký k tomu základný manuál, ale pokiaľ o tom nemali medzi sebou proste dlhé debaty a zlaďovačky a jednoducho to, že toto je to, tak toto je úplne bežný stav, že rôzne takéto pojmy alebo koncepty sú chápané úplne odlišne medzi ľuďmi vo firmách. No a potom je to samozrejme logický zdroj frustrácie, kedy niekto očakáva od druhých niečo iné. Ja premýšľam nad tým, že koľko vlastne ako keby trvá, že kým sa vlastne takto ako keby, že týmy zladia, alebo že čo k tomu môže pomôcť. Lebo vieš, že s niekým tá komunikácia ide jednoducho, že ako keby rozumieme si, sme na rovnakej vlne a potom, že či sa toto dá vyladiť, alebo či s niektorými ľuďmi to ako vôbec nepôjde. Nedá sa asi úplne povedať, že koľko to trvá, lebo to proste môže trvať veľmi rôzne na základe zložitosti a komplexnosti tej firmy alebo tej práce, ktorá je počtu ľudí v tíme, fluktuácie, kde proste treba dokola znova a znova vysvetľovať nejaké koncepty novým ľuďom, prichádzajúcim a tak ďalej. Čiže časovo sa to samozrejme akože extrémne bude líšiť na základe rôznych takýchto faktorov. Ale tak vo všeobecnosti to, čo veľmi pomáha je, pokiaľ či už ako lídri alebo celkovo je tá kultúra nastavená na to, že ľudia sú takí pozorní voči tomu, že keď si všimnú, že niečo je nejasné, tak to adresnú, tak sa na to spýtajú. Či už akože na porade, alebo hej, a vlastne, že rozmýšľajú nielen na tej úrovni ako keby tej svojej, že toto je tá moja bublinka, toto je tá moja práca, ale rozmýšľajú z nadhľadu o tom celom. A že teraz čo ja viem, keď dojde človek a na porade a povie, že všimol som si, že tu sa proste u nás deje to, že používame jeden pojem, ale keď som sa rozprával toto včera s Marekom, tak on povedal mi niečo iné, šéf mi povedal niečo iné a v handbooku je napísané ešte niečo iné. A teraz, že tak, toto som si všimol a teraz akože poďme mať debatu o tom, že čo to znamená a z čoho to vychádza. Čiže je to taká tá metaúroveň komunikácie, že vlastne pozerám sa na to, čo prebieha v komunikácii a pomenovávam to. A toto pokiaľ je v firme takáto kultúra, že sa takéto veci pomenovávajú, tak to vlastne vie potom vyriešiť veľmi veľa tých takých problémov nižšej úrovne. Lebo väčšinou sa vo firme nerieši ten problém z nadhľadu, alebo teda principiálne, ale potom sa rieši x malých problémov, že prečo on mi včera nedodal toto, prečo sme nestihli deadline, prečo, ja neviem, klient nám dal zlé hodnotenie
Ale to sú už dôsledky. Ako keby to sú už symptómy tohoto nejakého nevyladenia, ktoré je na pozadí a ktoré je ten reálnejší problém. Čiže jedna vlastne vec je ako keby tá individuálna komunikácia medzi členmi a potom zároveň ako prebieha tá komunikácia v rámci firmy celkovo? Môžeme to tak povedať? V podstate áno, respektíve tá individuálna komunikácia medzi členmi, ak sa v nej dejú nedorozumenia, tak tie nedorozumenia sú vždy nejakým príznakom nejakého ako principiálneho procesu, ktorý sa tam odohráva na pozadí. A malo by byť úlohou či už lídra, alebo proste niekoho, v nejakej firme to môže byť možno úlohou kohokoľvek, kto si to všimne, ale niekde minimálne ako leadership by si to mal všímať, že aha, dobre, máme tu opakovanie nedorozumenia, tak poďme to proste rozriešiť, že čo je za nimi. Že čo je tá príčina, ktorá je na pozadí. Lebo tá príčina, alebo on sa to častokrát zase proste dá sa to iba na tú úroveň, že no príčina je tá, že henten nemá rád hentoho. Ale to je väčšinou dôsledok, že henten nemá rád hentoho na základe nejakého fungovania v tom systéme a nepozeráme sa na ten systém, pozeráme sa iba na tých jednotlivcov. A to akože je jedno, potom sa nám tam obmenia ľudia, ale znova budú mať tie isté problémy. Lebo nebolo vyriešená tá príčina na pozadí, ktorá je tam niekde v tej či už firemnej kultúre zakorenená, alebo proste v tom spôsobe, akým sa očakáva, že komunikujeme. A tí ľudia, ktorí prídu noví, oni proste iba preberú ten spôsob, ktorý tam už vidia, že je, a tým pádom znova padnú do tých istých chýb, do tých istých predpokladov, ktoré sú nevyriešené. Vieme si ešte možno niečo povedať k overovaniu si informácií, že či sme sa navzájom vzájomne pochopili? Či už máš pocit, že sme to ako prešli, alebo toto mi tam ešte tak ide, že možno akoby, už keď si ako odozdávame, tak možno ako sa nejako vyladiť, alebo že či je to potrebné. Samozrejme, vždy je to nejaký ako boj medzi tým, že koľko času do toho vieme reálne investovať a aký to má priniesť výsledok. Nedá sa ísť nikdy do totálnych detailov, lebo by sme celý deň sa iba vyľaďovali v tom, ako vnímame veci. Ale myslím si, že ak máme opakovanie nejaké kľúčové pojmy, ktoré chápeme inak, alebo nejaké proste očakávania od seba, ktoré sa nám stáva, že ich chápeme inak, tak tam je potom ako je dobre si ich zaznamenať a je dobre si povedať, že tak na toto sa poďme pozrieť a ja neviem, že keď povieme takýto pojem, tak čo to znamená? Že keď poviem, že očakávam, ja neviem, dobrý manažment projektu, tak čo to je, čo presne za tým je a čo za tým máš ty a čo za tým mám ja. Alebo že keď očakávame, že budeme mať hotové veci pred deadlineom, tak čo to znamená, čo presne očakávam od teba, čo očakávam od seba, čo očakávam od ostatných a či to tak má každý. Lebo že tam každý má iný predpoklad, niekomu treba sa čo sa týka deadlineov, niekto je zvyknutý na to robiť veci na poslednú chvíľu, pod tlakom deadlineu, niekto je schopný robiť alebo chce veci mať hotové hneď, ak sa dá a potom už mať fokus na niečo iné. A teraz keď tí ľudia sú spolu takto v tíme, tak vlastne sa navzájom blokujú, lebo niekto to spraví skoro a potom vlastne sa nevie dočkať toho, že kedy to ten druhý dorobí a dodá, ale ten druhý to vníma tak, že však ten deadline slúži na to, aby to bolo povedané dovtedy, preto nemá kto na mňa vytvárať tlak, ja to do toho deadlineu dodám. A teraz každý má tým pádom iné očakávanie. Niekto by to chcel mať uzavreté skôr a vlastne potom mať už pohodu pred deadlineom, maximálne niečo dokončovať a niekto iný to robí vtedy. Ak to ľudia o sebe takto nevedia, nemajú to zjednotené, tak to je zase nekonečný zdroj konfliktov. A takýchto zdrojov je tam x, proste očakávanie od toho, čo to má byť spätná väzba. Trebárs. A očakávanie od toho, čo to má byť efektívna porada. Že tam každý to vníma inak. Niekto sa chce socializovať na porade, niekto chce počuť iba presný sumár toho, čo sa má robiť, niekto chce dopredu vidieť, čo sa na porade bude riešiť. Niekto by na porade najradšej nebol. A teraz, kým tí ľudia si to nepovedia, nevyladia a nenastavia si to spolu, že čo má spoločný zmysel, tak si každý bude predpokladať to svoje. A bude to tam nejako vnášať. A tým pádom tam to je zase ako z mojej skúsenosti nekonečný zdroj potenciálnych konfliktov a nedorozumení a frustrácie samozrejme tým pádom pre ľudí. No, v tomto akože mne išlo hlavne taký ako keby mať možno
že láskavý prístup, alebo že neobvinujúci, nie na začiatku, že vlastne ak sa aj niečo deje v tom týme, že skôr ako pozorovať možno práve tie symptómy, ako si to nazýval, alebo že tie situácie, ktoré sa dejú a nie hneď vlastne ako keby útočiť na druhých, že a ty si toto neurobil a nedodal si to takto, že ako keby ísť bez tej asi hneď výčitky. A hlavne, ale tam ešte príde dôležité, čo si spomínal vlastne na začiatku, že je už vnútorne, ako keby, že mať ten postoj zvedomený, že, lebo ak aj, ako nechcem povedať, že výčitku, ale myslím si to, tak je to podľa mňa z tej komunikácie cítiť. Že viem si predstaviť, že mi niekto ako príde za mnou a povie, no ale toto si neurobila, ale teraz ja pokiaľ ako cítim, že tam ide s tým, že je tam naozaj nejaká ako negatívnejšia emócia, tak to vlastne vnímam a ja sa podľa mňa zaseknem na tom, že niekto mi tu niečo vyčíta, namiesto toho, aby som sa konštruktívne pozerala na to, že čo sa stalo, alebo prečo sa to neurobilo. Áno, tomuto ako zase vie tam pomôcť to zvedomenie toho zámeru. Že treba tiež, keď idem niečo s niekým riešiť, tak môj zámer nie je ho zablokovať, môj zámer je vyriešiť tú vec a ten prebíja. Hej, tým pádom dokážem ísť do mnohých vecí s nejakou zníženou mierou emócií, ale teda s tým prístupom, že ako, dobre, toto sa stalo, ok, však akože, ale že teda poďme sa hlavne pozrieť na to, že čo teraz. Že jak to teraz vyriešime, čo teraz urobíme, na čo sa teraz fokusneme, aby sme dosiahli to, čo chceme. Mám pocit, že by sme ešte dokázali diskutovať ďalšie 2 hodiny o tomto, lebo pre mňa je to strašne zaujímavá téma. Ako vlastne aj prechádza tým konfliktom a frustráciám, ako si odozdávať tie informácie, že vlastne žijeme v tom každý deň. Máš možno ty niečo ešte nakoniec, čo by si tak ako možno poradil ľuďom? Aby sme to tak nejako akože uzatvorili. Dobrá otázka, akože není tam asi žiadna, že jedna konkrétna vec, komunikácia je studnica. Neskutočne obsažená téma a teraz a tých ako keby nedokonalosti, tie šumy a chyby v komunikácii je ich toľko druhov a sú tak všade prítomné, že to je vlastne ako prírodzenou súčasťou toho, možno akože to ani nie je, že rada, ale skôr mať ten postoj, že proste akceptovať, že komunikácia vždy bude nedokonalá. Už z toho, aká je, že už z toho, čo to je, vlastne bude vždy nepresná. A bude vždy vyvolávať, alebo teda každý ju bude mať trošku odlišnú. Aj keď si myslíme, že ju teda máme veľmi podobnú. Čiže z toho možno naozaj, že nepredpokladať to, že som jasný, keď hovorím, a keď si ja myslím, že som sám pre seba jasný, lebo jasne, sám pre seba človek môže mať jasné myšlienky. Vieš čo, ja viem, že niekedy aj nemávam jasné myšlienky. A dokonca aj to sa môže stať, že ešte ani sami nemáme vždy odpremýšľané pojmy a proste to, čo to vlastne pre nás znamená. Ale tým pádom o to menej predpokladať, že moja komunikácia je jasná pre druhých. A pozerať sa na to, že čo s tým môžem robiť, aby som to porozumenie získaval lepšie. Ako si to môžem overovať, ako sa môžem dopytovať krátkodobo aj dlhodobo treba z druhých ľudí, ako vnímajú to, čo rozprávam. Či si to interpretujú tak, ako by som očakával, alebo nie. Čo by pomohlo, ktoré slova, ktoré používam, sú možno také, že ich druhí ľudia chápu inak. Je proste byť taký pozorný voči tomu, že... Začínať od seba. Tak, vždy vlastne. Tak nad druhými ľuďmi nikdy my nemáme kontrolu, takže my vlastne nemôžeme začať od druhých. Druhí ľudia môžu byť pre nás ako úžasný zdroj práve tej spätnej väzby k tomu, čo môžeme my robiť inak. Tým páčim. Mne k tomu to ako napadlo len také, že možno veci, že čo môžu posluchači urobiť, je jednak pozrieť si nejaké články ku komunikácii na našej stránke. Lebo tam máme celkom dobrý zdroj a ja teda keď som sa pridala k otvorenej hre, tak ja som naozaj toho veľmi veľa prečítala. A je to zaujímavo spracované konkrétne vlastne príklady a aj techniky v rámci komunikácie, ktoré sa dajú využiť. No a druhá vec je, že nám môžu posluchači napísať, ak možno majú aj oni nejaký komunikačný problém alebo situáciu, ktorej čelia a môžeme si ju rozobrať a pozrieť sa na ňu.
Takže, určite radi. Takže môžete nám poslať na info@otvorenahra.sk. Miško, tebe ja ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. A myslím si, že ešte nájdeme nejakú inú tému, o ktorej sa budeme vedieť porozprávať. A za teraz teda na počutie. Čauko. Ahoj.